Krásne popoludnie, milé dámy, vážení páni. Dovolte mi, aby som v úvode mala takú malú technickú poznámku. Poprosím vás všetkých, aby ste si skontrolovali svoje mobilné telefóny a stíšili si zvonenie pre nerušený priebeh tejto vernisáže. Ďakujem veľmi pekne a odovzdám mikrofón našej prvej protagonistke. Viac vám poviem neskôr. Krásne dobré popoludnie vám prajem, vás tu ale je. Wow, to som vôbec nečakala. Takže ja na úvod niečo zaspievam, ale dnešný deň nie je o mne, ale o mojej úžasnej maminke, na ktorú som veľmi pyšná. A dúfam, že sa vám výstava bude páčiť tak, ako sa páči nám. Dúfam, že vás osloví a že si možno odnesiete aj nejaké zaujímavé emotívne spomienky. A toto je prvá pieseň, ktorá sa volá Telo a je od Evy Farnej. Nejsem obyčejná holka, jsem obyčejná žena, zvyklá na to, co mám i nemám, jsem otevřená změnám. Mí oči jsou hladový, já je málo kdy sklopím. Život běží a to, co běží, na nás nechá stopy. Na nás nechá stopy. Jizvy jak vzpomínky, ty suvenýry z prázdnin a kejkej důkaz, že jsme stejný blázni, není to málo, co se na mě podepsalo. Všechno moje tělo, a co už vydrželo, a dovedlo mě až tam, vždycky až tam, tam, kam mělo. Co všechno moje tělo, a co už vydrželo, a dovedlo mě až tam, vždycky až tam, tam, kam mělo. A cepou, rapou, zelen, berapou, nejsem obyčejná. Jsem obyčejná žena, snažím se být spokojená se vším, co mám i nemám. Nohy zrovna do nebe, ale na nich pevně stojím, ruku v ruce s tím, díky Bohu vím, čím vším zvládli projít. Thank you.
červené. Keď sa na vás šu aj usmeje pod húsky, rýchlo vyberajte čerešne spod blúzky. Čerešne sú zrené a blúzka priúzka. Nič vám nepomôže zelená. Dovolte mi ešte raz vás všetkých privítať tu vo výstavných a expozičných priestoroch Holičského zámku, kde sme sa všetci vo veľmi hojnom počte zišli na vernisáži výstavy autorky Moniky Szabo s názvom Živobrazenie. Áno, je to posledná výstava tejto sezóny v Holičskom zámku. My sme sa aj pred malou chvíľkou s Monikou rozprávali, že vlastne na nej tak trošku pracujeme asi rok a pol, kedy padla taká prvá myšlienka, že by sme to mohli v tomto naozaj nádhernom priestore zrealizovať. Ja som veľmi šťastná, že sa to nakoniec teda aj uskutočnilo a podarilo. Monika Szabo, asi 99% z vás vie, o koho sa jedná, a myslím si, že aj vedia, o koho sa jednalo v našom úvodnom hudobnom vstupe, pretože táto rodina je ozaj výnimočná. A tým už naznačujem, že Radka Pavlovčinová, ktorá nám zaspievala v úvode, je dcérou Moniky Szabo a dnes si ešte vypočujeme jedného talentovaného umelca, a tým bude syn Adam, ktorý vystúpi v závere dnešnej vernisáže. Takže pre mňa je to ozaj výnimočné, že sa skoncentrovala v jednej rodine tak obrovská umelecká sila. Je to fantastické, ja vám k tomu blahoželám, je to super. A samozrejme nesmiem zabudnúť aj na manžela Monikinho a dá sa podať otca oboch detí, Mariana, ktorý je za tým všetkým ako taká šedá umelecká. No ale dovolím si ešte samozrejme privítať medzi nami aj fantastického klaviristu Adriana Čermáka. Je to zároveň aj skladateľ filmovej hudby, ako som sa dopočula. A taktiež je to kolega Adamov. Spolu myslím si, že tou umeleckou cestou kráčajú už zo pár rôčkov a ja teda vám želám, aby vám to takto pekne ďalej išlo. Takže predstavili sme si autorku aj našich dnešných hudobných hostí, výnimočných. No a ja si dovolím ešte zo pár tých mien tu osobne predstaviť. Hlavne mi dovolte, aby som predstavila zástupcov spoluorganizátorov tejto úžasnej výstavy, okrem samozrejme autorky, ktorá má na tom samozrejme asi ten najväčší podiel. Tak túto výstavu sa podarilo zorganizovať vďaka mestu Holíč a dovolte mi preto privítať zástupkyňu mesta Holíč pani Lenku Latalovú. Je zároveň zástupkyňou primátora mesta Holíč, ktorý vás všetkých samozrejme srdečne pozdravuje, ale vzhľadom na pracovné povinnosti sa dnes zúčastniť nemohol, preto som vyslala túto krásnu dámu, svoju zástupkyňu. Ďalej mi dovolte privítať zástupcov Záhorského osvetového strediska, dnes pod taktovkou pani Jarky Slezákovej, takže aj im ďakujeme za to, že túto výstavu bolo možné zrealizovať. Dovolím si privítať, i keď to je ťažké v tom veľkom dáve, aj zástupcov Trnavského samosprávneho kraja, ak tu nejakých máme, ktorí sa taktiež samozrejme podielali na realizácii tejto výstavy, takže aj im patrí naša vďaka. Áno. Jednu veľmi dôležitú úlohu tu dnes bude zohrávať pán Luboslav Moza, ktorý má dnes predovšetkým úlohu kurátora výstavy, ale okrem toho je to vynikajúci teoretik a historik umenia, odborný znalec pre výtvarné umenie, galerista a člen Európskej akadémie vied a umení. Vítajte opäť v Holíči. Dovolte mi samozrejme privítať aj mnohé také tradičné tváre na našich vernisážach, či už sú to členovia výtvarných klubov regionálnych, alebo sú to možno ostatní členovia a priatelia rodinky, ktorá je dnes teda ozaj tými hlavnými protagonistami, alebo ktorá plní tú úlohu hlavných protagonistov. Ale samozrejme, vítam vás všetkých milovníkov výtvarného umenia. Vítajte na Holičskom zámku. No
No a teraz prišla chvíľa, aby vlastne pozdravila vás všetkých práve zástupkyňa mesta Holíč, pani Lenka Látalová, nech sa páči. Príjemný dobrý podvečer vám práve, milé dámy, milí páni, priaznivci umenia a všetci známi, ktorí ste sem prišli s radosťou. Teraz mi napadlo, keď mňa Hanka akurát uvítala, že ja som sa síce pri predstavení postavila, ale stala som vám všetkým chrbtom, lebo som si uvedomila, že budeš kráčať k tomu mikrofónu. Nie, ona mi dala slovo až potom, ale je to v pohode. Takže aby ste ma videli aj spredu. Není mojou úlohou tu rečniť, lebo je to veľa významných ľudí, o ktorých to je, a ja sa veľmi teším, že vás to vidím v takomto hojnom počte. Teší mňa, že ako mesto vytvárame možno podmienky, pretože môžeme plnohodnotne tu využívať tento priestor k tomu, že tu máme tak úžasných umelcov a aj výtvarníkov, ktorí naozaj tu vystavujú tie svoje svojstné diela. Už som teraz na tretej výstave a naozaj sa to nesmierne vážim, že koľko ľudí je naozaj veľmi kreatívny a tú svoju fabuláciu a predstavivosť vie pretaviť do takej úžasnej tvorby, ktorú tu momentálne vidíme. Zaujalo mňa materstvo, váš obraz. Alebo starosta, to mňa úplne evokovalo, to bolo úžasné. Takže ja vám všetkým želám, aby ste mali veľmi dobrý pocit, aby ste sa cítili veľmi príjemne, boli spokojní a hlavne nech vám to naplní duše tak, ako to vždy naplní mne. Ďakujem krásne a užite si to. Ja som dneska taká trošku domotaná. Ale ja by som tak určite učinila minimálne na konci, lebo mi to prináleží. A vždy mi to prináleží, presne tak, autorke poďakovať. A dokonca je posledná výstava, ale bude ďalšie a ďalšie a ďalšie, kde sa to vyznamená. Si veľmi vážim túto spoluprácu a sme radi, že takúto krásnu výstavu môžeme našim občanom, a nielen našim občanom, ale aj občanom, ktorí nás navštívia z regiónu, z dialog, priblížiť a predstaviť. Dovolte mi teraz ešte aspoň krátučko pre to 1% z vás, ktorí možno tak celkom nevedia, že teda čomu presne sa venujú dnešní protagonisti, tak ozaj dvomi, tromi vetičkami, pretože potom tu máme človeka, ktorý to povie úplne 100% a odborne, najmä o Monike. Takže ja veľmi rýchlo len poviem, že Monika Szabo v rokoch 2011 až 2018 absolvovala základné výtvarné vzdelanie u výtvarníka Štefana Orta, staršieho, ktorému vďačí aj za prvé verejné uznanie a ocenenia v rokoch 2018 a 2019. Má na konte už viacero výstav na Slovensku, ale napríklad i v Prahe vystavovala. Jej ostatnou výstavou bola spoločná výstava troch výtvarníčok v Dome umenia v Piešťanoch, myslím, že to bolo v apríli tohto roku. A dnes sa vám všetkým predstaví tu v Holičskom zámku ako samostatná jednotka, výtvarník, a prezentuje návštevníkom tejto výstavy svojich 130 výtvarných diel. Takže to je Monika. Naozaj neverím, že tu niekto taký je, ale teda splním si tú povinnosť, že poviem, že Radka Pavlovčinová je slovenská filmová, divadelná, televízna herečka, speváčka a tanečnica, ktorá vyštudovala a pôsobí v Česku. Získala viaceré nominácie na cenu Thálie, má však za sebou aj niekoľko zaujímavých zahraničných umeleckých projektov a verme, že jedného dňa okusí aj tie slovenské umelecké dosky. Ja som veľmi teším, že okusila aspoň tie holičské, to už je na Slovensku. Takže ďakujeme, Radka, super, a držíme palce, veríme, že na tom Slovensku v tých divadlách Radku čoskoro uvidíme. No a ja už si dovolím, aby som potom zase nevstupovala, už predstavím teda aj toho ďalšieho člena rodiny talentovaného, a tým je Adam Pavlovčín, ktorý má pseudonym Adonis. Vystupujúci teda pod týmto pseudonymom je to slovenský spevák, skladateľ, model a tanečník známy svojim hlbokým basovým hlasom. Pôsobil v Londýne, je 5-násobným majstrom Slovenska v tanečných disciplínach, víťazom Superstar 2021 a dnes už aj hrdým majiteľom solového debutového albumu, z ktorého single sa stali najhranejšími skladbami slovenského interpreta v éteri. Takže super. Príde k mikrofónu odborník na slovo vzatý, pán kurátor, a poprosím ho, aby nám Moniku Szabo predstavil ako výtvarničku. No, vítajte. A ide tam úplne vzadu. Máme reproduktory, tak počuť. Občas rozmýšľam, keď sú v
tých starých filmoch, keď vykrikoval Cézar z Kapitolu alebo niekto iný a tam bola záloha 10 000 vojakov a on rozprával bez mikrofónu, že či ho všetci počuli. Asi nie. Nedá sa to. Ale pôsobí to tak. Vážení, dnešná akcia, dnešné stretnutie veľmi mi pripomína jednu myšlienku, ktorá ma spája, aj keď tak iba potichučky, ale spája s Monikou, a to je to, že my ľudia, či už s niekým, s niektorými mnohými a tak, nemali by sme žiť preto, aby sme spolu zostali, ale aby sme zostali deťmi. Je to dôležité a na základe také dôležité veci vznikajú aj takéto výstavy. Monika maluje, Monika tvorí, Monika vymýšľa a prekvapila. Dovolím si povedať, že táto výstava, s ktorou sa dnes oboznámite, vy, ktorí ste ešte nevideli, je výstavou európskeho formátu. Je len, a to trošku kriticky, alebo silne kriticky, je len na Slovensku a o Slovákoch tým, že výtvarné umenie prídu, obdivujú všetko možné, ale záujem o nejakú podporu umenia, záujem zobrať si, kúpiť si dielo a tešiť sa s ním doma, ten je stagnujúci. V Čechách, keď robí výstavu, tam to má dynamiku. V iných štátoch tiež, pýtam sa stále sám seba, nie vás, ale seba, prečo? Bez umenia sa nedá žiť. Opakujem, do nekonečna. Pekná slečna v tých žltozelených šatách, to je výtvarné umenie. A vy taktiež, žltočierne. To všetko je výtvarné umenie. A to výtvarné umenie, respektíve umenie ako také, súčasť kultúry, patrí k Nežku a bez neho sa nedá existovať. Nedá. Tie roky, keď sme sa spoznali s Monikou a prvé výstavy, ktoré sme absolvovali, boli pre mňa osobne veľkým prekvapením. Viete, vždy sa na vernisážach hovorí, že pekne treba hovoriť, treba zdôrazňovať a podobne. Ja sa veľmi usilujem deliť, pokiaľ otváram výstavu niekomu, o ktorom som nie tak presvedčený, ale viem, že treba ho podporiť, treba ho nejakým spôsobom stimulovať a uvidieť, či pôjde ďalej, tak sa snažím konštatovať, priblížiť to, čo robí, ako robí a podobne. Ale u ľudí, ktorých si nesmierne vážim a ktorí sú veľmi talentovaní, tak u týchto ľudí nešetrím slovami chvály, nie preto, že je vernisáž, tak nešetrím slovami uznania a tak budem pokračovať aj dnes. Monika Szabo predstavuje dnes mimoriadnu, ale skutočne mimoriadnu výstavnú kolekciu, ktorá má rozmer, dá sa povedať, až svetový, podľa mňa. Jednoducho, Monika ako začínala a kam došla dnes, a samozrejme ju ešte čakajú mnohé desiatky rokov tvorby a bude šokovať. Jednoducho, ona presiahla svojím významom, kvalitou a samozrejme vymýšľaním, hodnotou, ďaleko presiahla aj mnohých absolventov vysokých výtvarných škôl na Slovensku alebo aj inde. Je to výstava obrazov, kde dokumentuje a zdôrazňuje, že umenie a tvorba je o všetkom. O všetkom. Ste si uvedomili tam tú kolekciu hračiek, uvedomili ste si iné a iné veci. Ono sa to nazýva, že to je konceptuálne umenie. Vám sa nemusí páčiť, vám. Je to ale súčasť nás všetkých. Čo je to koncept, čo je to umenie, čo je to tvorba? Je to pravda? Je to klamstvo? Na sokle, ktoré by som tam umiestnil a položil na každý z nich, kamene, ktoré tu v okolí nájdem, prídete do výstavnej sieni, a ja keby prišiel, a ste presvedčení, že je to umelecké dielo. A tí, ktorých to osloví, možno by aj kúpili a zaplatili. Nie, to nie je umenie. To je ten klam, s ktorým mnohí pracujú. Umenie je to, čo má v sebe hĺbku, dušu a výraz. Najdôležitejšie veci pre výtvarné umenie. A to platí pre všetko. Mnohí ľudia rozprávajú, ja nerozumiem výtvarnému umeniu. Ja som taký, a to nie, nechaj to opera, to je tiež ťažké a podobne. Dovolím si zdôrazniť a povedať, že rozumieť výtvarnému umeniu je tak ľahké, ako rozumieť, ja neviem, skupine Beatles, ABBA, alebo ako rozumieť dobrému alebo hocijakému inému filmu. Prečo si každý netrúfa kritizovať film, kritizovať hudbu, to je taká a výtvarné nerozumie? No preto, lebo je to zvykom. Každý máme vnemy, city, pocity, každý cítime, voniame život aj svet
A každý vieme povedať, že ten obraz je skutočne zaujímavý, ale ja tam nevidím figúru ani žiadne oči. A ja potom poviem, dneska to nejde o figúru a oči, ale o to, ako ho vnímaš. Nerozmýšľaj, vnímaj. Preto sa neraz hovorilo, že abstraktné umenie oslobozuje. Mnoho ľudí povie, to je o ničom a to namaluje moje dieťa. Nie je pravda. To nie je pravda. Dáva slobodu, slobodu myslenia, slobodu rozvíjania, slobodu vo všetkom. No ale k Monike. Monika deklaruje a predstavuje vám všetkým to, čo deklaruje málo ľudí. To znamená, je perfektná v komornej malbe a je perfektná v monumente. Ten monument vás musí chytiť, musí vás zaujať, musí vás fascinovať. Nie je podstatné z hľadiska bežného výtvarného hodnotenia, či je na ňom zázornený anjel, či je tam červená lavička, alebo či tam lietajú milenci. Podstatné je to, že Monika zvládne veľkú kompozičnú plochu temer bez výhrad. Podstatné je, ako ona pracuje, ako tvorí, ako pristupuje k formovaniu toho výrazu, ktorý je iba jej a je autentický. Ľudia, výtvarné umenie tohoto charakteru, ak môžem povedať, patrí a koketuje medzi takou farebnou impresiou, medzi inzitou, medzi ďalšími a ďalšími prejavmi, aby som bol konkrétny, ktorí z vás poznajú viac, tak niečo podobné, ale úplne iné, ale podobné, maloval jeden z najdrahších a najbohatších a najzácnejších slovenských umelcov a volal sa Julius Jakoby. Takéto obrázky Jakobyho sa v aukciách, ale pozor, na celom svete, nie iba v Soge, predávajú za 50 až 100 tisíc eur. Je špička. Monika je špička. Podobný umelec, ktorý obrazy sa predávajú v miliónoch, je slavný Marc Chagall. Toho poznáte všetci. Jednoducho, umenie a tvorba vzniká niekde v ľudskej duši, v jeho podstate. Koľko poznám výtvarníkov, ktorým som pomohol, ktorým som otvoril výstavu, urobil niečo, šlapali a potom sa zastavili a odrazu o rok od vás sa spýtaš, čo robíš, ale nechaj to tak. To nie je umenie, to je radosť z niečoho, robiť to, urobím inému radosť, ale to nie je tá tvorba, o ktorej hovoríme. Dnes maluje každá žena, to ste už možno zistili, hej? To nie je malba tvorivá, nápaditá, bohatá, to je malba, ktorá stále hovorí od začiatku do konca o dekorácii. Vy starší a možno aj mladší sa pamätáte valčeky na stenách, hej? To sa už nerobí vo veľkých mestách, ale možno na dedinách stále. To je dekorácia. Urobíte radosť, neurobí. A tak je to aj s dnešným umením. Ale tá tvorivosť, prototyp tvorivosti, to je Monika Savo. Nemôžem si pomôcť. Jednoducho, táto ženská to ovláda. Ovláda čarovať nielen s farbou, s líniou, ale s príbehmi. Je to žena, ktorá tu stavia za ženskú, dá sa povedať, autodidaktickú líniu, umenie súčasnosti poprepletané od konceptu cez ďalšie a ďalšie výtvarné disciplíny. Umenie suverénne a krásne. Poznám Moniku, aj sme o tom hovorili, ona dlho rozmýšľala, bola taká nešťastná. Už nechcem takto robiť, ale nechcem, už chcem sa posunúť. Ale vedela, čo chce. Ja, jednoducho, to je zrodenie niečoho nového a krásneho. A nakoniec som pozeral to, čo predstavila na sociálnych sieťach a vidím, že fakt to dievča urobilo nie malý kročík, ale obrovský skok. Stlmila farbu, skultivovala výraz, skultivovala prácu ruky a dala umeniu a svojim obrazom inú, vnímavejšiu a hĺbšiu fazónu. Monika Savo je... Som šokovaný. Je to... Nie, že vzácna umelkyňa. Toto bude vzácna chvíľa, o ktorej budú neskôr písať umelci, a najmä odborní teoretici po celom Slovensku, Československu alebo aj po svete, že tuto začína tá významná a krásna etapa tvorby umelkyne, ktorá si uznanie
zaslúži, nechcem povedať, zaslúži až neskôr ako Van Gogh po smrti, alebo ako... Ona si zúznanie zaslúži už dnes, preto tak dlho rozprávam, prepáčte mi, preto tak dlho zdôrazňujem aj budem zdôrazňovať, že stretáme sa s umením, je jedno, či sa páči, či nepáči, lebo to je subjektívna vec. Ale objektívna vec, objektívny pohľad na to umenie je taký, že je v silnej umeleckej hodnoty a zodpovedá dnešným trendom a dokáže osloviť čo najväčšie vrstvy ľudí. Monika Szabo je kráľovná malby, pripravila perfektnú výstavu a ja si nemôžem pomôcť. Monika potrebuje ísť ďalej, nie že Paríž, Viedeň, ďalej, ďalej, s týmito veľkými plachtami pomalovanými, aby aj druhí ľudia vedeli, že nemáme len Petra Dvorského a tak ďalej, ale aj Monika. Je to tak, je to blbé a ja keď sedím a niekto ma víta, hovoríte, že taký a taký teoretik, prečo to všetko, prečo? Hej, aj jej, keď sedí, určite nie je príjemné chválenie, takže niekedy si aj myslím, že tí výtvarníci, o ktorých hovorím, by mali byť niekde tam pri pohári vína a potom sem prísť až po výstave, ale ešte raz, nemyslím to pateticky, nemyslím to nejako cirkusansky, že je výstava a treba chváliť, myslím to vážne. Viete, strašne dlho, to už na mne vidíte, ak vyzerá, strašne dlho robím vo výtvarnom umení a v umení vôbec, hej. Poznám umenie divadla, poznám umenie hudby, ale s takýmto narastom a s takým objavom som sa nestretol. Je to objav, a buďte pyšní, a ja som veľmi, že ten objav sa nachádza práve v tejto galérii, v Holíči, ktorý mi vlastne... Viete, kto mi vlastne Holíč najviac pripomenul? A kedy sme sa k Holíču vracali a vracali s Olinkou Bartošikovou. Nekonečný príbeh, poznáte všetci. Takže Holíč milujem, Holíč je krásny, ale ešte viac ako Holíč milujem tvorbu Moniky Szabo. Je výborná. A prosím potles, Monika Szabo! Ďakujem krásne za tieto nádherné slova. Ja teda za seba poviem tiež, že my sme s Monikou, keď sme pripravovali túto výstavu, tak ja som jej sama dala poklonu v tom slova zmysle, že tak precízne odhodlania s takým entuziazmom, energiou, ako ona vlastne pripravovala túto svoju výstavu, tak to som sa nestretla ani a to, že tu už teda pracujem veľmi dlho, pán Moza to vie však. Takže úplne super, súhlasím s tým, že je tam ešte obrovský potenciál a verím tomu, že ho uvidím čoskoro. Trošku netradične pre mňa, ale ja som o to radšej, že teraz môžem odovzdať slovo manželovi Marianovi. Tak dobrý večer, respektíve dobrý večer prajem všetkým. Je to naozaj možno trošku netradičné, ale je to z toho dôvodu, že moja milovaná manželka si to tak vždycky nejako žila, aby som aj ja čosi k jej tvorbe a k tejto, pri tejto udalosti, príležitosti niečo povedal. Takže pokúsim sa teraz ja nejak svojimi slovami zhrnúť asi to, ako vidím tú tvorbu mojej milovanej manželky. Ja ďakujem za slovo teda. Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som sa na podnet tu prítomnej autorky, pani Moniky Szabo, pokúsil vyjadriť svoj pohľad na jej umeleckú tvorbu. Na úvod by som asi mal uviesť to, čo už uviedla tuto pani Galková, že okrem toho, že je autorkou všetkých vystavených diel tu na tejto vernisáži, je taktiež spoluautorkou jedného nášho spoločného veľkolepého projektu s názvom Manželstvo. Môj pohľad na jej tvorbu bude asi dosť atypický. Keďže k výtvarnému umeniu mám naozaj veľmi, ako by som najlepšie povedal, taký krehký vzťah, na rozdiel od toho partnerského. Dúfam, že si to príliš neidealizujem teraz, ale uvidíme, čo povie potom možno moja pani manželka nakoniec, ale teraz už troška vážnejšie. Pokúsim sa teda slovami namaľovať obraz toho, ako vnímam jej tvorbu ja. Ako už istotne mnohí po tomto kostrbatom úvode tušíte, ani zďaleka to nebude pohľad kurátorský, či nebude aj kunsthistorický, ale pohľad tzv. Laicko-manželský. Čiže taký spoza opony, či presnejšie povedané zo zákulisia nášho spoločného mentálneho ateliéru, ktorý tak obaja radi a často navštevujeme. Tak, ako už zo samotného názvu Živovrazenie vyplýva, jedná sa o Monikine reflexie na ľudský život súčasného človeka, ktorý je neraz konfrontovaný paradoxnými výzvami našej doby. Na jej dielach preto objavíte širokú škálu pocitov, emócií,
pretavenú do unikátnych, prevažne figuratívnych kompozícií, ktoré nezameniteľne odzrkadľujú jedinečnú krehkosť ľudského srdca. Názov výstavy vznikol spojením dvoch slov, a to život a obrazy. Čiže inými slovami povedané, obrazy maľované životom. Snáď každý jeden výtvarník mi potvrdí, že aj nálady a pocity majú svoje farby, tvary či odtiene. Hovorí sa, že duša je súhrnom všetkých našich pocitov a že každý jeden pocit, ktorý sme kedy mali, zostáva navždy uložený v našich dušiach. A práve toto samotné vnútorné zrkadlenie duše, odrážajúce rôzne zážitky ľudského života, maľuje cez Moniku obrazy nezvyčajnej hĺbky. Jedná sa o umenie, ktoré vzniká ako spontánna odpoveď na život. Domnievam sa, že práve táto definícia najvystižnejšie charakterizuje Monikinu tvorbu. A práve vďaka tejto skutočnosti môžeme v jej uchvacujúcich dielach cítiť jemný závan tónov stvorenia. Jej obrazy sú totiž ako príbehy, ktoré si stvoríme v hlave. Všetko je to o tom, ako vidíme svet. A práve v tom spočíva lono kreativity každého jedného z nás. Všetci totiž vidíme všetko len a len zo svojho uhla pohľadu. A aj práve preto nie je možné, podľa môjho názoru samozrejme, žiadne diela medzi sebou porovnávať a už vonkoncom nehodnotiť. Môžeme však vyjadriť svoj vnútorný pocit, ako povedal aj pán Moza, v zmysle, oslovuje ma toto dielo, alebo neoslovuje? To, či je však dobré v úvodzovkách, alebo nebodaj zlé, vydarené alebo nevydarené, je asi z hľadiska posudzovania úplne irrelevantné. Môže snáď niekto iný okrem autora vedieť, čo a hlavne ako chcel svojim dielom vyjadriť? Neviem, či je vám známa jedna taká príhoda, povráva sa to údajne o Picassovi, že bol svedkom istej nejakej krádeže v nejakých priestoroch a polícia si ho teda zavolala ako maliara, že nech nakreslí tú identitu toho páchateľa, aby ho vedeli chytiť. A oni zatkli asi 40 ľudí, ani jeden z nich to nebol. Takže v podstate to je to, čo som tým asi chcel povedať. Dovolte mi prosím, aby som vám ilustroval túto myšlienku možno aj troška poetickejšie. Obrazy sú ako stopy duše maliara, rozosiate na plátnach, kde na nich vyklíčili semená jeho srdca a my máme jedinečnú možnosť zacítiť ich vôňu. Alebo umelec komunikuje s vami v obrazoch. Skúste sa potichu pozrieť na obrazy a nechajte komunikovať maliarovú dušu s vami. Skúste sa s ním rozprávať. Ako príklad, ktorý potvrdzuje pravdivosť predchádzajúcich vied, by som vám rád uviedol jednu udalosť, ktorá sa odohrala u nás doma pred pár dňami, v čase, keď sa Monika rozhodovala, ktoré diela budú na tejto vernisáži vystavené. Jedno po obede, keď sme mali obrazy rozložené po celom dome, a keď hovorím po celom dome, tak myslím naozaj po celom dome, sa ma Monika spýtala, že čo hovorím na obraz s názvom Hľadanie svojej hviezdy. Moja unáhlená reakcia nám bola, že ten obraz ma nikdy nejako výrazne neoslovil a ani jeho prevedenie sa mi v podstate moc nepozdáva. Je tam nejaký rebrík, divná postava, ktorá na ňom stojí či lezie. Naozaj neviem. A dodal som k tomu ešte na záver, že keby bolo na mne, tak ja ho asi nevystavím. O niekoľko hodín som bol nechtiac svedkom hlasitého telefonického rozhovoru medzi Monikou a Katkou Zemkovou, jej kamarátkou maliarkou, ktorá sa tu žiaľ dneska nemohla zúčastniť, na tému, čo si o tom obraze Katka myslí a či ho má Monika zaradiť na vystavenie. Katka bez váhania spustila čosi v tomto duchu. Čo si? Prečo by nemal byť vystavený? Veď je úplne nádherný, však mu nič nechýba. Ja som vtedy trochu tak spozornel a keď Katka následne začala opisovať to úžasné vyobrazenie enormnej snahy tej bytosti na obraze, šplhajúcej sa po rebríku, s hlavou zaklonenou až úplne neprirodzeným spôsobom dozadu, a to všetko len preto, aby na tú svoju hviezdu tak kdesi ďaleko na nebi dovidela. Po týchto slovách som zostal úplne ozbrojený. Zostal som stáť pred týmto obrazom a v nemom úžase som naň dlho hľadel. Toto dielo v mojom ponímaní začalo zrazu nadobúdať nesmiernu hĺbku a pravdivosť. Opisuje totiž každého jedného z nás. Rozpráva o našej túžbe dotýkať sa hviezd, poznať pravdu, radosť, lásku. Ak by som chcel použiť náboženský termín pre pomenovanie tohto obrazu, ľudne by som ho nazval chcem spoznať Boha. Ale v podstate je to jedno, kto si ho ako nazve.
Pointa tohto obrazu, ako aj našich životov, v tom najlepšom slova zmysle predstavuje práve otázku poznania pravdy. Poznania pravdy o tom, čo znamená žiť v tomto vesmíre ako človek a o čom je život. Čo znamená milovať a byť milovaný. Čo znamená sloboda, pravda, radosť. Jednou vedou povedané, nájsť podstatu toho, čo tvorí život. Vážené dámy, vážení páni, ako aj všetci prítomní, dovolte mi, aby som sa ešte raz tieto dôležité slova zopakoval. Poznanie pravdy o tom, čo znamená sloboda, čo znamená pravda, radosť, čo znamená milovať a byť milovaný. Pre mňa je odpoveď jasná, keďže všetky tieto slova majú čosi spoločné a to, čo ich spája, je jedno synonymum. A tým synonymom je láska. Každé jedno z týchto slov je a musí byť medzi sebou zameniteľné. Dobre sa do nich prosím ešte raz započúvajte. Sloboda, pravda, radosť, láska. Ak sa nám občas zdá, že nie vždy sa všetky tieto slova dajú medzi sebou navzájom zameniť, tak vtedy nám chýba to najpodstatnejšie. To, čo nás všetkých spolu spája, a to je láska. A práve vtedy si možno bude dobre pripomenúť posolstvo Monikinho obrazu, ktorý rozpráva o odvekej túžbe každého jedného z nás. O túžbe dotýkať sa hviezd. Nazdávam sa totiž, že v dnešných časoch si to potrebujeme pripomínať a zdá viacej ako kedykoľvek predtým. Vážené dámy, vážení páni, ako aj všetci prítomní, verím, že práve aj táto výstava prispieje svojou malou kvapkou k tomu, aby nám v tom našich životoch dopomohla. Na záver mi už len dovolte, kratučko, nedá mi to, je to jedna veľmi krásna báseň, ktorú som čítal na obale jedného albumu asi v 90. rokoch a volá sa Stretnutie. Stretol som človeka na schodoch poznania. Díval sa do neba, len tak sa díval. A ja som sa spýtal, kde je pravda. Ten človek mi pred očami zostarol a ja som vedel, že viac nestretnem ho. A je to tak veľa chcieť od života stretnúť Archaniela? Vážené dámy, vážení páni, všetci prítomní, s najhlbšou úctou vám ďakujem za pozornosť, ďakujem aj manželke, všetkým, každému do jedného, ktorí sú, ktorí prispeli k organizácii a všetkým, neviem ich teraz vymenovať, ale naozaj sa to týka všetkých. Z úprimného srdca ďakujem a vám takisto za to, že ste vypočuli tieto moje slova a želám vám krásny kultúrny zážitok. Však ja len žulov. To je celé, čo poviem. Ale už tradične patrí vždy slovo aj samotnej autorke, takže ja teraz odovzdám mikrofón jej. Myslím si, že je to teraz na mieste. Moni. Mne sa veľmi ťažko čokoľvek po slovách všetkých, vo všetkých slovách, ktoré tu odzneli, čokoľvek, čo poviem, bude zdať veľmi také slabé, prázdne. Takže len úprimného srdiečka. Vám ďakujem, že ste tu, že ste prišli. Ďakujem Jarke Slezákovej, ktorá dala prvý impuls k tomuto spoločnému projektu, k môjmu minuloročnému takému polojubileu. A veľmi si to vážim, že s veľkou pokorou, že som tu dnes s tým, čo je za mnou, čo ste možno už videli a ešte uvidíte. Sú to moje výpovede, sú to moje myšlienky, pocity, emócie, názory, s ktorými sa nemusíte stotožňovať, ale môžete prostredníctvom nich spoznávať mňa. A budem už len ďakovať, naozaj úplne začnem teda svojou rodinou, svojim manželom, mojimi milovanými deťmi, Raduškou, Adamkom, ktorí ma po mojej ceste sprevádzajú a podporujú. Ďakujem krásne, ďakujem mestu Volič, pani Galkovej, ďakujem Lukovi Mozovi, kurátorovi, aj Gabike,
celému kolektívu zo Záhorského svetového strediska aj vedeniu Trnavskému samosprávnemu kraju. Či to všetko si spomeniem. A v neposlednej rade ďakujem Bránkovi, Mikitkovi, ktorý mi veľmi, veľmi, veľmi pomáhal s celým konceptom inštalácie tejto výstavy. Zapojila sa aj jeho firma Design Factory. Ako veľká vďaka. Neviem, či som na niekoho zabudla. Adrián, ešte ty si tu a vám všetkým. A teraz sme Arida. A ľudme sa. Všetci navzájom pomáhajme si a odkrývajme svoju, otvárajme svoju myseľ, svoje srdcia pre tých druhých a aj pre nás samotných. Takže ďakujem ešte raz a poprosím Adamka. Tak, krásny dobrý deň ešte aj odo mňa. A predtým, než teda dostal som za úlohu uzavrieť toto nádherné otvorenie, ale predtým, než poviem zaspievať niečo, tak by som chcel povedať, že naozaj máme tu najlepšiu maminku, ako si môžeme predstaviť. A viem, že aj vy všetci, ale my máme tu najlepšiu. A naozaj veľakrát sa nás, alebo aj mňa, predpokladám, že to má rovnako aj moja sestra, pýtajú, po kom sme tak kreatívni a po kom naozaj sa zaoberáme tou tvorbou a baví nás to. A okrem tej preciznosti a tej geniality, ktorú už tuto spomenul pán Moza, tak ja by som ten kredit naozaj chcel dať tej našej maminke, pretože od malička nám spievala, od malička kreslila, od malička nás zahŕňala nielen obrovskou láskou, ale aj tou kreatívnou dušou a vytvorila naozaj tak zdravé a krásne prostredie, že dnes môžeme takto všetci okolo nej kvitnúť. A už nedáva, tá stále dáva nám strašne veľa, ale tak to posúva a rozdáva ďalej svetu to umenie aj dnes všetkým vám. Takže užite si, naozaj si užite túto vernisáž. My s týmito obrazmi žijeme veľmi dlho, vždy doma, naozaj ako ocino opísal niekde v jednej miestnosti, takže je hrozne pekné to vidieť takto v takomto krásnom priestore a zrazu tie obrazy úplne inak ožijú, majú úplne pre mňa teda úplne inú dušu, hodnotu a výpoveď a ja si to tiež strašne dnes užijem, takže ďakujem, že ste prišli v takomto počte. Oh,
been something that I thought would be the most wonderful thing. I'm finding my own. Never thought I'd be the one saving tears. I'm finding my own. I'm falling deep for you and me. Now I'm moving on. Yes, I'm only.
pesničku. Keďže je posledná, a ak si ju náhodou niekto počul, v rádiu alebo niekde, tak refrén dajte kľudne so mnou. Svetových maliarov slovami Pabla Picassa. Každé dieťa je umelcom. Problémom je, ako zostať umelcom, keď vyrastieme. V rodine Moniky Szabo to zjavne žiaden problém nebol. Svojim deťom tento priestor poskytla a sama tým dieťaťom umelcom vlastne stále je. A to je super. Živobrazenie potrvá v tomto nádhernom priestore do 30. septembra. Je prístupná každý deň od 10. do 6. hodiny. Dá sa sem dostať prostredníctvom turisticko-informačnej kancelárie tu na sídliacej zámku. No a ja si ešte dovolím pripomenúť, že aj túto sobotu, kedy sa tu koná také veľké podujatie, nebudem o ňom hovoriť viacej, nájdete si, bude samozrejme otvorená aj táto výstava a bude výnimočná práve tým, že bude vlastne prítomná samotná autorka Monika, takže bude spojená s takými autorskými komentovanými prehliadkami tejto výstavy. Takže odporúčte, prosím vás, povedzte všetkým, aby ju neobišli, keď tu bude tá veľká spústa programu v sobotu. My sa na vás tešíme aj niekedy v budúcnosti. Ja teraz, aby som nezabudla, lebo toto mi pán Moza stojí za krtom a určite chce ešte niečo dôležité povedať. Pán Moza, ale ja som si dovolila najskôr pozvať ešte sem, dobre? Takže poďte, teraz povedzte ešte, vy môžete. Ja som chcel povedať, je vás tu strašne veľa, že Monika je všade. Je teraz úžasná výstava, prvá výstava svojho druhu na Slovensku, ale všade v Európe beží. Je to veletrh v Inchebe, volá sa Sacro. Beží iba zajtra a pozajtra, stredu a štvrtok. Je bezplatný vstup. Viete, tam zvyknú byť tieto listy strašne drahé. Bezplatný vstup a naša spoločnosť Artem tam urobila reprezentačnú veľkú výstavu, okrem mnohých sakrálnych vecí, ktoré tam vystavujú zahraniční, nie autori, ale obchodní
Rožnici. Je tam výstava, na ktorej aj Monika a tie Monikine veci tam sedia lepšie ako sedieť môžu. Jednoducho, teším sa Monike, teším sa vám, že som vám to všetko mohol povedať, keď prídete do Bratislavy, mrknite ešte na nás. Ďakujem, za mňa všetko, ďakujem! Všetkým povedať najskôr do Holiča a potom je to pár kilometrov do Bratislavy. Tak. Dobre. Takže to sme si dohodli ešte. Výborne. To je koniec. Ja vám veľmi pekne všetkým ďakujem za to, že ste prišli, že ste tu s nami strávili tento čas a teraz už mi dovolte, aby som vás pozvala k samotnej prehliadke týchto nádherných prác Moniky Szabo a potom už na také neformálne stretnutie, debatu a možno aj pri takom nejakom poháriku vínka. Krásny večer ešte všetkým a teším sa niekedy na budúce. Dovidenia.